Môžeme sa baviť, hej? Klapka. Poďme na to, prosím vás, na LED lounge. Mali sme teda veľkú dilemu. Srandujem, to už nebola veľká dilema. To už bolo najmenej. Čo je najdôležitejší rozdiel medzi starou LED maskou a touto novou Biohack Laser LED mask? Je práve v tom, že tá svietivosť je do hlbších štruktúr pleti, ako bola tá predchádzajúca. Čiže ten najväčší hack oproti tej starej maske, že my sme si aj pri tej prvej už akoby vysledovali, ktoré 3 sú najviac používané tie svietivosti, tak už ich tam nedáme 6 alebo 8, dáme ich iba 3. Jedna na anti-age, druhá, ktorá pomáha s tou nečistou pleťou a s akné, tretia tá, ktorá pomáha s pigmentáciami. Čiže tieto 3 si ponecháme. Svieti na červeno, na modro a na žlto. V každom tomto svietení je aj to hlboké svietenie, ktoré v tej predchádzajúcej nebolo. To je vlastne to, prečo ona by sa mohla volať, že laser mask. Táto vlnová je reálne ako keby aj v laseroch, v tých diodových laseroch. Nebudeme ju volať laser mask, nazvali sme si ju biohack mask a LED, pretože stále ona funguje a žiari pomocou ledkových svetiel. Ja mám pocit, že proste keď sa povie laser, svieti proste ako keby presne iba v jednom bode. Nejaký dispute o tom, že laser, nie laser, bla bla bla. Laser je proste ako keby lúč. To neznamená, že tá hĺbka tam vlastne nie je akoby rovnaká alebo dodržaná. Už keď sme si vybrali tú svietivosť, čo je najdôležitejšia, počet tých bulbs, materiál, z ktorého sme to vyrobili, travinový, ale to sme sa už posunuli na medical grade silicon. Teraz sa bavíme iba s tým, že či ideme robiť 4 stripes alebo 1 stripes. Ja osobne teda hlasujem za 1 stripe a to hlavne kvôli tomu, že aj keď si to dáme takto, tak ja keď si ten 1 stripe dám, ten spodok mi svieti aj sem, lebo je to ako štít. A nemám pocit, že ma to tak úplne akože objíma. Sme skúšali s tým cvičiť a niekto, kto to dokáže, urobil aj stojku a stále to drží, hej. Čiže ono je to super aj s tým jedným. Ty čo hovoríš, Adi, ty si testovala tú 2? Je to pohodlné aj s 2. A ja by som asi robila prv to, že by som si to práve že prelinala, ale je to super, že vlastne sa to nechá aj na ten dekor. V tých niekoľko mesiacoch výskumu a skúšania rôznych tvarov, stripov a hocičoho je tá vlastne jednotková. Ďalší veľký rozdiel používateľský, respektíve užívateľský v tom, je, že ona sa zapína priamo na tej hlave. Nemusím mať so sebou ani ovládač a ak ho mám, pretože existuje k tomu aj ovládač, tak on je takto ako remote, čiže on bude mať normálne batérku, takže nebude žiaden kábel, žiadne obmedzenie už akoby v tom pohybe. Od prvého momentu, čo sme sa dozvedeli, že vieme pracovať už aj s hĺbkou 1070 nanometrov, čo je teda úplne nová v rámci LED masiek. Nemá takmer žiadnu konkurenciu, existujú na svete 2 značky, ktoré viem, že sú 2 brandy. 2 brandy, ktoré sú také populárne, že majú túto svietivosť. Prešlo 10 mesiacov do teraz. Poďme si teda plánovať, akým spôsobom urobíme ten launch, že aké máte vlastne návrhy, nápady. Za mňa je veľmi dôležité, aby sme odkomunikovali rozdiel, aby bolo ľuďom jasné, aký je rozdiel medzi LED maskou doterajšou a touto novinkou. Pretože samozrejme tým, že sa technológia posunula výrazne, aj finančne náročnejšia je výroba tej masky. Takže aj cenový rozdiel tam bude výrazný. Ale stále si myslím, že v porovnaní s tým, čo ponúkajú konkurenti, tak je tá cena vlastne veľmi príjemná. Áno, veľmi priateľná a to je vďaka tomu, že sme sa naozaj zaviazali ku veľkým odberom. Výrobca LED masiek, respektíve tých LED bulbs, je náš dlhoročný partner, ktorý nám vyrábal komponenty k predošlej maske, takisto komponenty k ultrazvukovej špachtli. Takže reálne spolupracujeme už asi 6 rokov. Super. Preto sa nám vlastne podarilo urobiť tento deal. Počúvam vaše nápady na tie launche. Mala by prísť koncom júna. Sa nám to tak ako celé posúva do toho leta, čo je veľmi nešťastné na launch, lebo najhoršie je obdobie. Keď chceme, tak si ju vieme dať akože on hold a urobiť veľký launch v tej polke septembra. No. Tá staršia verzia je ešte v predaji. Staršia verzia sa bude teraz dopredávať. A tu ste komunikovali ako? K nej sme mali masívnu influencerskú kampaň, kde sme využívali nielen našich akože overených influencerov, ale sme mali aj celkom veľa nových influencerov. Veľmi sa im to páčilo, lebo to bol vtedy taký nový produkt a mali sme veľký launch masky v Prahe, kde sme mali aj modelov, ktorí mali masku na tvári, bolo to celé do toho červeného svetla ladeného, plus to bola taká úžasná novinka, ktorá nás vlastne vtedy etablovala, akože sme ten trendsetter v našej branži, takže to bolo veľmi úspešné. A práve kvôli tomu by som aj pokračovala vlastne v tomto trende, že by som možno využila, čo sa týka influencerov, aj niektorých, ktorých sme mali, lebo oni môžu nadviazať na to, že ten rozdiel že vlastne. porovnať rozdiely. To máme naplánované aktivity, ktoré máme rozdelené vlastne do všetkých 3 miest, plus na viacero ľudí. Tak
tu v Bratislave, že by sme sa skolabovali s DNA Beauty vo Vidrici. Tam pôjdu naše baby a budú naše baby na pedikúre s maskou na tvári. Áno. Hej, potom budú na manikúre s maskou na tvári. My sme sa dohodli s Karolínou, že ona by ich potom vlastne vzala aj, že by ich používali v rámci ošetrení. Potom by sme akože urobili taký úplne lifestyleový funny video. Po tej krásnej tejto treba zišli, že 4 baby s tými maskami, ako Sex in the City, ale máš masku na tvári, kráčaš a potom sedíš na kavičke a mali by sme takéto lifestyleové zábery. Potom máme také, že Emmy na teba, ak by sa ti to páčilo, že ty si vlastne tú masku zobrala do sveta. Urobila také produkčne, také lifestyleové, že čo všetko sa s ňou dá. Ako ukázať jej tú plnosť toho využitia. Plnosť využitia. A komfort hlavne. Kablovosť, proste, že tá maska je super user-friendly a super easy to use. Ďalšiu aktivitu, čo boli tie Pilates classes, ktorú máme vlastne, že nebudeme ju už robiť v Bratislave, ale budeme robiť v Prahe s takým Pilates štúdiom, s ktorým tam spolupracujeme. A aj v Košiciach máme také jedno, kde by vlastne tiež mohla byť featurovaná tá maska, takže budeme mať 2 mesta. Výber influencerov, ktorých vieme nabrifovať tak, že od nich budeme mať aj, treba, že niekto povie o vynikajúcich benefitoch a u niektorých môžeme mať, pamätáš, vynikajúce video mala Ivana s Majkom. Gáborikovci mali perfektné. Fantastické video mal Junior, ktoré malo akože výborný úspech. Proste sa s tým vyhrali. Takže oni by mohli byť tí 2.0, akoby pokračovatelia, ale máme zase aj nových, nie úplne takých tých našich klasických, ktorých sme si na to vytipovali, že sú proste cool ľudia, ktorí by to mohli robiť. Máme tých českých influencerov od Zuzky. To je vlastne všetko väčšinou Instagram. Toto je kompletne len Instagram. Áno. Pre mňa je dôležité a podstatné pri tom TikToku to, že mi ten človek povolí, že by sme to dali kvázi aj u nás. Tvorca by to mal na svojom profile, ale by sme mali to právo na to využiť to video. To je podstatné pri všetkých. To je vlastne niečo, čo potrebujeme od všetkých na Instagrame, pretože my potom z týchto videí niektoré používame aj na platené posty, alebo striháme vlastne také väčšie video. V 30-sekundovom videu objaví viacero týchto tvári. Presne. Ak budeme vyberať tých influencerov, tak vyberajme takých, ktorí nemajú problém s tým, že nám dajú súhlas k tomu používať ďalej to video. Môžu samozrejme niektorí sa obmedziť na nejaký čas, len to potrebujeme vedieť a samozrejme pre nás prioritne, ak už chcú obmedzovať na nejaký čas, tak nejaký dlhší, lebo vieš, kým urobíš video, potom myslieť na to, že ho musíš vystrihnúť a tak ďalej, aby sme to nemali moc obmedzené. Určite. Čiže ja by som bola radšej za tých, ktorí nemajú problém s tým, že to bude neobmedzené. Aj tak, keď si povieme v realite, všetky technológie majú svoju životnosť, hej? Takisto, koho sme používali na LED masku čiernu, nemusel sa obávať, že teraz budeme 5 rokov používať to video, lebo jednoducho tie inovácie sa prerastú a potom nemá význam to používať. Určite. Takže aj tu si myslím, že viac ako 3 roky tomu nedávam. To už potom verím, že bude niečo, že prehltneme tabletku. Je dôležité držať tú líniu, hej, pretože máme tam vlastne pomiešaných influencerov, ktorí, a nielen influencerov, proste osobnosti ľudí aj od nás, ktorí majú odkomunikovať benefity tej masky a rozdiely. Hej? A potom sú tam také tie lifestyleové. Áno, presne. A my si musíme podľa mňa ustrážiť, aby to bol taký rozumný mix toho všetkého. Lebo napríklad, jak teraz sú tie vtipy, vieš, že pre mileniála dáš, že takto tomu vysvetlíš a Gen Z iba chce vidieť, wow, cool maska. To je presne to, čo na nás platí, že my nepotrebujeme vedieť ten rozdiel medzi pôvodnou a to, ale teda to, že si s tým viem sadnúť na Pilatese. Áno, lenže ja to potrebujem vedieť a ja som tiež zákazník, čiže my vlastne komunikujeme na 2 typy zákazníkov. Hej? Na takého, ktorý chce vedieť tie benefity, že už keď mám dať 380 eur za masku, ja potrebujem vedieť, o čo je lepšia ako tá za 160, ak nejaká existuje, za 160 určite. Mne nestačí, že ty v tom urobíš stojku, hej? Že to je proste pre mňa málo. A potom sú ľudia, ktorí chcú tú stojku vidieť. No ale ja si myslím, že by sme mali opäť urobiť aj také tie edukačné s tebou. No veď to musíme. Ten seriál, vieš? Tento, kde to ty vlastne postriháme 12 kuskov alebo koľko. Presne tak. A preto hovorím, že musíme si ustrážiť, aby tam bolo to kombo. Že keď prídeš na našu stránku a pre mňa ako mileniála mi začne niekto rozprávať tie benefity. Hej? A potom pre teba alebo tvojich rovesníkov začnú robiť srandy. Hej? Že ani jedno... To ako mix, od začiatku. Fázovať. A pre mňa, už keď to funguje, tak to kupujem. No. Takže before, after. Proste už je to jednoznačné. Áno, jasne. To znamená, že before, after. A dobre, že hovoríš, lebo napríklad na to som zabudla. Čiže my môžeme už teraz prototypy rozdať na before, after. A zase by som vlastne vyberala
tie problémy, ktoré riešime. To je ešte raz akné, anti-age A pigmentácia. Pigmentácia, super. Prirodzene poďme akné vyberať teda niekoho z Gen Z. Ostatné dve sú na nás. Ja ju milujem. Ja akože veľmi si pochvalujem. Ja si myslím, že my sme ju aj nazvali, že biohacker, alebo biohack? Biohack. Že myslím si, že to je presne jedna z tých vecí technologických, ktoré by si mal mať doma a sú super easy to use, hej? Lebo keď to porovnáme napríklad aj s Jonstikom, tak akoby nejakým spôsobom sa narobíš okolo toho, hej? Musíš si niečo robiť. Keď sa bavíme o mikroihličkovaní napríklad, alebo o portherapy sete, hej? Kdežto toto je reálne super jednoduchá vec, dáš si ju na tvár. V tomto momente, pri tejto druhej maske, už odporúčame aj, aké produkty pod ňu máš používať. Je želané, aj sme si to odkonzultovali, že keď si pod to dáš ľahké sérum, podľa toho, aký má druh aktívnych látok, tak taký má účinok. A potom používaš tú masku v spojení, tak je ten účinok vlastne zvýšený. Až na konci sa krémuješ, hej. Často dostávam otázku, že či proste si urobiť rutinu a potom dať masku. Každý, kto to prvýkrát vyskúša, tak pochopí, že potom budeš výraznejšie čistiť ten silikón. Takže ja odporúčam naozaj iba to sérum, 10-20 minút masku a potom, keď si ju dám dole, potom sa nakrém. Tu sa mi vlastne teraz ponúka, že vieš, že ja môžem povedať tie základné rozdiely a benefity, ale potom ešte niekto medzikrok pred tou samotnou srandou, tak niekto ako Katka by mohol urobiť vyslovene proste detailne, ako mám používať. Čiže niečo ako hovorený návod. Lebo teraz už tiež proste nikto ti nečíta návod. To je to, čo hovorím, že na to je ten vlastne TikTok, ako na to my tá Gen Z ten TikTok používame, že tam sa vlastne dozvedáme ten tutoriál a to, ako to všetko funguje. Že dáš proste jedna, umieš tvár. Tak potom sprav ty. Ako čistiť sa, prípadne sa starať o ňu. 4-5 takých slajdových a nech sa spravia. Máme v podstate vyriešenú tú farebnosť. Išli sme schválne do tejto farby, ktorú sme prvýkrát použili pri Jim Beame, pri Radiant Shields kapsuliach. Celý ten biohacking a longevity nám vzniká nová skupina produktov, z ktorého vlastne LED maska je druhý. Ako sme finálne to logo vyriešili, ti ukážem tu. Samotný box bude vyzerať takto, čo je vlastne ten rukav, to znamená, že máš ten box, ktorý bude ako bordový, ale okolo neho je taký ten tuhý papier, ktorý z bočnice vlastne ako keby otvoríš a tam máš aj všetky informácie, také tie návodové a tak ďalej, ale samozrejme, že už je tam aj ten QR kód. Ja by som chcela práve, aby cez ten QR kód, keď načítaš, dojdeš na stránku, tak vidíš tam aj všetky videá, že nemusíš proste čítať ten návod, keď nechceš. Tak.